Risto, tak vrátil si sa z reprezentačného dvojzápasu, úspešného, podarilo sa vám postúpiť do baráže, takže asi s dobrou náladou si prišiel naspäť do Trnavy. Áno, postupili sme ďalej, ako viete, som veľmi šťastný, lebo ako hráč Trnave som reprezentant a tam sme mali veľmi dobré dve výkony, ako viete, sme postupili ďalej v ten baráž. Na rozdiel od Slovenska si Macedónsko zahrá v baráži. Čo si myslíš, čo bolo rozhodujúce pre to druhé miesto? To, že ste dokázali poraziť Nemecko hneď v tom prvom zápase? Možno áno. Myslím, že máme tam veľmi dobrý tím, veľmi dobrí hráči, ktorí hrávajú v dobré kluby. Tak tu tá kvalita bola vidná. Vyhrali sme dva zápasy. Island nám pomohol z Rumunsku. Tak nakoniec bola posledný zápas, že sme museli vyhrať domov a nakoniec podarilo sa nám, to bolo dobro. Zahral si teraz na Eure, na majstrovstva sveta ešte vedie cesta cez dvoch súperov v tej baráži. Koho by si ty želal z tej osmičky nasadených? Neviem, bude to ťažko. Vieme, že tam sú veľmi dobrí mužstva. By som povedal, že neviem, by sme nechceli možno Talianska a Portugal. Naspäť sa vraciame k lige našej. Pokračuješ v tej gólovej sérii, strelil si gól za reprezentáciu. V sobotu hráme so Zlatými Moravcami, tam asi budeme chcieť znova potvrdiť tú sériu víťaznú. Nielen doma, ale vonku, darí sa nám? Jasné. Dúfam, že budem tak nastaviť s týmto gólovým. Čaká nás veľmi ťažký zápas v sobotu, lebo myslím, že tam aj ten terén je taký ťažký. Super mal posledný zápas, vyhral, tak bude nachystaný na nás a musíme byť veľmi koncentrovaní.